Ahojte, ja som Elizabeth a vítam vás pri mojom ďalšom videu. Toto video bude o top 5 najobľúbenejších knihách. Teda samozrejme mojich najobľúbenejších knihách. Predstavím vám tu teda tých 5 kníh, ale v jednej knihe bude vlastne zahrnutá celá séria, takže by som tu neukázal, proste chápete, aby som vybral jedného zástupcu tej jednej knihy, tak proste tej celej série, tak vyberiem jednu knihu. Neviem sa vykoktať, už natáčam asi po 10. krát a stále mi to nejako nejde, tak sa ospravedlňujem za nejaké zakoktávanie a tak ďalej a tak ďalej. Dúfam, že sa mi toto video úspešne podarí dotočiť a že to bude aspoň za niečo stáť. A že aspoň do večera si ho budete môcť pozrieť, prípadne zajtra. Poďme sa na to teda fyzicky tu mám vlastne len 3 knihy. A to teraz z toho dôvodu, že ďalšie dve tu bohužiaľ nemám, ale patria medzi moje najobľúbenejšie. Ešte upozorním, že nie je v tom žiadna postupnosť, skrátka nemám to nejakú top 1, top 2 a tak ďalej, ale sú to proste 5 kníh, ktoré sú najobľúbenejšie a hotovo. Vybrala som sem Charlieho malé tajomstvo od Stephena Chboskyho, čo myslím si, že veľa z vás pozná, pretože je to dosť obľúbená young adultovka a veľmi známa. A u mňa sa táto kniha radí medzi tie najobľúbenejšie, pretože ju čítam takmer každý rok a dúfam, že aj tento rok si ju vychutnám. Momentálne na ňu veľmi čas nemám, ani celkovo nemám čas na knihy z mojej knižnice, pretože kníh na recenziu je veľmi veľa, ale momentálne hľadám do projektu vlastne recenzenta. Záujemcu už mám, takže dúfam, že to vyjde. A vrátim sa ku knihe, je to fakt úžasná knižka, kedykoľvek ju čítam, vždycky v nej nájdem skrátka niečo nové, niečo zaujímavé, niečo, čo som si možno predtým nevšimla a podobne. Takže je to pre mňa veľmi dôležitá kniha a ja som šťastná, že ju mám v knižnici. Medzi young adult sa radí aj ďalšia moja najobľúbenejšia kniha a to je Solitaire od Alice Osemanovej. Myslím si, že takisto veľa z vás bude poznať, pretože je to skvelá knižka. Je teda o blogerke, čo mi je veľmi blízke, keďže aj ja som blogerka. Takže pochopiteľne táto kniha je práve pre mňa, je úžasná, je skvelá a je moja najobľúbenejšia. Potom tu mám knihu Ostré predmety od Gillian Flynnovej, čo je úplne úžasná, zase úžasná kniha. Je to tajomné, je to proste dark a zaujímavé. Zároveň hlavná postava má taký podobný problém ako ja, takže aj práve preto je mi táto kniha celkom dosť blízka, takže sa to dá pochopiť. Ďalšiu knihu, ktorú som sem vybrala, je Mizéria od Stephena Kinga. Myslím si, že o tejto knihe som dosť písala v článku knihy Stephena Kinga, ktorá stoja za to, alebo nie, tak sa to volalo. Odkaz vám, keď tak hodím hore do karty alebo dolu do popisu. A v tomto článku som spomínala, že toto je jedna z mojich najobľúbenejších kníh od Stephena Kinga a celkovo najobľúbenejších kníh vôbec, pretože je proste je od Kinga a to už hovorí samo o sebe za to, že to bude fakt dobrá kniha a ono je to fakt dobrá kniha. Je proste hororová, psychologická, úplne úžasná a ja mám Kinga veľmi rada. Osobne mám radšej jeho staršie diela ako tie novšie, ale stále mám. Poslednou knihou, alebo teda zástupcou jednej série je kniha Vampírska akadémia od Richelle Mead. Áno, toto takisto nemám, pretože sa ju stále snažím zohnať a stále sa snažím nájsť nejaké obdobie, kedy by som si ju mohla dovoliť. Dúfam, že sa to obdobie už blíži a ja si budem môcť túto sériu zohnať. Je to teraz zástupkyňa celej série, lebo som prečítala celú sériu. Pokrvné putá, ktoré na túto sériu naväzujú, som neprečítala zatiaľ, ale veľmi by som si to prijala prečítať takisto.
A rovnako by som si chcela dať reading celej tejto série Vampírska akadémia, pretože tá série je skvelá. Je to práve tá young adultovka, fantasy young adultovka, ktorá ma presvedčila o tom, že nie všetky takéto knihy tohto žánru sú na jedno kopyto a že niekto ešte dokáže napísať niečo originálne. Aj keď je to upírská tematika, čo už je v dnešnej dobe pomerne klišé, ale stále je to veľmi originálne, je to úžasné, je to proste niečo iné, nové, zaujímavé, takže práve preto si ma táto kniha získala. A rozhodne to nie je na typ Twilightu, takže pokiaľ sa pýtate sami seba, či do toho máte ísť alebo nie, a že či bude podobná ako Twilight a podobné upírske príbehy, tak nie je podobná, je to úplne iné a skvelé, takže do toho choďte. Bude to krátke videjko, ale myslím si, že som rada, že som vám predstavila všetkých top 5 najobľúbenejších kníh. Ďalších 5 určite nájdem, ale keď by ste teda chceli, tak by som natočila aj ďalšiu top 5 najobľúbenejších kníh. Takže záleží na vás, či by ste to chceli, či by ste o to stáli. Ale týchto 5 je asi takých úplne top, takže práve preto som sa rozhodla natočiť to. Dúfam, že sa vám video páčilo, hoďte like, odberajte, ak nechcete zmeškať ďalšie videá. A uvidíme sa na budúce u ďalšieho videa, čítajte, majte sa krásne. Ahoj. Zároveň som ešte chcela dodať na koniec tohto videa, že som zmenila trošku miesto, nie je to teda tu, ako som teraz, pretože toto natáčam neskôr, ale zmenila som priestor natáčania videa, skúšam nové veci, skúšam nový priestor a dúfam, že teda vám to bude vyhovovať. Pokiaľ nie, tak to napíšte kľudne do komentáru, podielte sa so mnou, čo si o tom myslíte a ja sa to pokúsim vylepšiť a zmeniť. To by bolo teraz už skutočne všetko, majte sa krásne, ahoj.